Našim zákazníkom najviac odporúčam prémiovú nástennú jednotku MSZ Ellen. Ponúkajú jednoduchý, moderný dizajn, rôzne farebné alternatívy, nadštandardnú úroveň filtrácie a inteligentný spôsob ovládania. To je ten špeciálny filter a to je to inteligentné ovládanie. Ja som zákazníkom odporúčam jednotku EF. Je to veľmi elegantná séria s prémiovým dizajnom. Je veľmi tichá, účinná. Klímy sa ponúkajú v troch farebných vyhotoveniach. Biela, strieborná, čierna. Všetky majú zabudované Wi-Fi. Zákazníkom odporúčam jednotku Mitsubishi HR, základné prevedenie japonskej klimatizácie Mitsubishi, ovládanie cez Wi-Fi modul, možnosť pripojenia na multisplit. Mitsubishi Electric MSZ HR, základná ekonomická jednotka, najlacnejšia z jednotiek Mitsubishi Electric, vstávaný Wi-Fi modul, základná filtrácia vzduchu, ovládanie lamiel, pekné prevedenie, biela farba. Zákazníkom najčastejšie odporúčam model štandard Y, veľmi tichá jednotka, ovládateľné lamely vo vertikálnom a horizontálnom smere a môže sa objednávať aj s plazmatizátorom.